Ahoj, sleduješ Funrider, moje meno je Marcel, to je Autoškola Fun. Čaute, ahojte naši milovaní diváci, dneska sme tu zás, máme tému rozbiehanie do kopca, lebo v minulosti sme natočili rozbiehanie klasické pre začiatočníka, no a neskôr sa učíme rozbiehať do kopca. Prišiel podnet, že mohli by sme natočiť aj toto, takže tu ho máte, video pre tých, čo si ho žiadali. Dobre, v prvom rade treba spomenúť a treba vysvetliť, lebo niektorí nám píšete pod naše videá, že vlastne na benzíne sa nedá rozbiehať do kopca bez spojky či bez plynu a tak ďalej. Takže vám ukážem rovno technický preukaz od tohto vozidla. Hej, čiže máme tu 1.5 benzín 96 kW, je to Volkswagen Golf. Na takýchto autách my jazdíme. Tie staršie modely Golfy, čo máme, sú 1.4, v podstate rovnaký výkon a úplne bežne to učíme žiakov, aby sa rozbiehali bez plynu, lebo je to jednoduchšie naučiť bez plynu a potom sa naučíme s plynom. To je ako s deckom, že najprv ho naučíte chodiť, až potom behať. Normálna vec. Dobre, aby sme si to vysvetlili, poďme na to. Pri rozbiehaní do kopca máme fyziku, fyzikálne zákony, ktoré ja keď odistím ručnú brzdu a pustím brzdu normálnu klasickú prevádzkovú, tak sa nám auto začne hýbať dozadu. Opa, hej. Aby sme toto eliminovali pri rozbiehaní do kopca, musíme použiť buď ručnú brzdu, my máme takúto elektronickú, alebo klasická ručná brzda, alebo použijeme prevádzkovú brzdu, čiže nožnú brzdu, takže ju budem držať. Vysvetlíme si to najľahšie, čiže to bude táto elektronická ručná brzda. Následne si vysvetlíme aj bezručné brzdy a potom si budeme požičať auto a vyskúšame to s klasickou ručnou brzdou, aby ste vedeli ako na to. Čiže bod 1, ideme s elektronickou ručnou brzdou. Tá má veľkú výhodu takú, že ja keď zaradím jednotku, stačí mi, že držím stlačenú spojku a ako náhle ja povolím spojku, tak sa mi aj ručná brzda odistí. Dobre, tak ideme na to. Ja absolútne s druhou nohou nič nerobím, ani jedno, ani druhé, len povolujem spojku. Už sa mi odistila ručná brzda a auto sa pomaličky rozbieha ďalej. Noha preč, auto krásne ide. A dobre, zastavíme. Druhá alternatíva bude bez použitia ručnej brzdy. Budeme používať tzv. Prevádzkovú brzdu. Klasickú nožnú. Zaradíme si prvý prevodový stupeň. Využijeme to, že poznáme svoje auto a počujem, kedy už ten motor začne trošku húčať. Čiže držím stále brzdu. Pomaličky povolujem spojku. Teraz už počujem, že motor začal trošku húčať a celé auto trošku vibruje. Brzdu dám preč, nohu z brzdy a pomalinky púšťam ďalej spojku. Dobre. To miesto, kde ja vlastne som, do ktorého miesta povolujem tú spojku, to voláme, že záber. Čiže v tom zábere ja musím počkať, pustím brzdu a následne pomaličky zase púšťam tú spojku, aby sa mi auto rozbehlo. Lebo keby som ju pustil naraz brzdou, alebo pustil by som ju priveľmi, alebo pustil by som ju rýchlo, tak mi auto skape. Predvedieme? Môžeme. Predvedieme. Takže, povolujem do záberu, dáme jednotku, povolujem do záberu a teraz keď pustím brzdu a pustím spojku, tak nám auto takto hodí. Hej. Čiže vždy treba sa naučiť najprv robiť pekne na rovinke s citom s tou nohou a následne sa môžeme učiť rozbiehať do kopca. Dobre. Výborne, no a máme tretiu alternatívu, klasickú ručnú brzdu, hej, takúto pakovú. Keď zaťahneš a uvoľníš, tak auto hneď začne cúvať. Keď chceš uvoľniť, musíš najprv stlačiť gombiček, ktorý slúži ako poistka. Teraz mi stlačiť nejde a to dávam do sily. Keď ho uvoľním dohora, tak až vtedy mi pekne jemnučko ide, dobre? Čiže, keď sa budeme rozbiehať s takýmto vozidlom, ešte pre úplnosť dodáme zase, že aké to máme vozidlo, čiže máme Hyundai i20, 1.2 benzínová 62 kW. Hej, čiže celkom slabé auto. Budeme vidieť aj oproti tomu Golfu, že sa trošku horšie rozbieha. Čiže ideme na to. Stlačím spojku,
zaradím si prvý prevodový stupeň, jednotku, nachystám si ručnú brzdu, čiže mám ju stlačenú, aby som ju kedykoľvek vedel uvoľniť. Ako náhle ju uvoľním, aha, vidíte, auto cúva. Takže, povolujem spojku do záberu, to je tu, auto začalo vibrovať a začal motor trošku viacej húčať. Uvoľním brzdu ručnú a pomaličky púšťam spojkový pedál ďalej. No a auto krásne ide. Super, takže keď sa naučíte používať spojku bez plynu, že to auto budete vedieť rozbehnúť aj bez toho plynu, tak môžete v kľude začať pridávať aj ten plyn, lebo ono je oveľa jednoduchšie a oveľa rýchlejšie sa dokážeme rozbehnúť s tým plynom. Aj ten plyn tam na to je, čiže používať ho treba. My len v rámci nejakého naznačovania alebo teda nejakého výuky, názornej ukážky vám ukazujeme, ako sa to dá urobiť aj bez toho plynu. Samozrejme, že v reálnom živote aj ja používam stále ten plyn, lebo to auto má viac sily, viac energie, keď mu tú energiu pridáme prostredníctvom toho plynu. Keď máte nejakú tému, ktorú by ste chceli zase spracovať, kľudne sa nám ozvite, napíšte do komentáru, kolega tie komentáre sleduje a číta, takže určite pokiaľ budeme mať nejaký ďalší námet, radi ho spracujeme. Vy nezabudnite si dať odbery, ručky hore, paprčky, palčeky, čiže sú to a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte, čaute.